Vy raz pôjdete, všetci pôjdete, sa poserete. Fakt, len sa smej s tým malým priebaným. Tak niekto najebe na ten ksich vyjebaný, že sa posereš. Jasné. Dostaneš po tej hlave priebanej lopatou raz. Elita národa. A ty buď tiež ticho, piča jedna vyjebaná. No, Mojko, chod do Dobrý, piče. dobrý. Chod do piče. Dobre. Do ženy sa mi nedávaš, kámo. No, tak poď. A čo ti jebe? Poď, pán politik, no. Kokot jeden vyjebaný. Jasné. Čauko. A za čo zase mám ísť do basy? Koľko ste tu mali úspech? 10%? Vypadni do piče, poď si niekde na východ do Ruska. Čo to s čím má? Skurvenec vyjebaný. Toto je demokratické? Takto si myslíš, že sa spolunáš? Toto je presne demokracia. Toto je demokracia. Čo by bola ešte demokratickejšie, keby ste niekde išli do piča, sme vás deportovali do Ruska. Jebnutý kokot, vyjebaný, celý aj smeracká mafia. Dáš aj meno, či ne? Anonym. Anonym. Myslíš, že ma dá zvyšetrovať ako SIS? Ne, na novinárov? ja ťa iba zverejním, Ja sa z teba synku. poserem, Ty si sa normálne. zbláznil. Už som z teba vysratý. Ale prečo by sa mali zo mňa vysrať? Ja ti nič nechcem. Ja si tu mám zmrzlinku mango. No však si ju žer. Možno to bude tvoja posledná tento rok, keď ťa deportujeme do Ruska. Deportujeme. Jasné. Vyjebaný mafián. Pekný večer.